Takže čaute, ja vás tu vítam a to je moje prvé video z Minecraftu. Ja môžem akože vám toto všetko ukázať. Všetko vám tu ukážem. A sme na jednom serveru, ktoré sú tu. Takže pozdravte divákov. Takže dúfam, že sa pozdravím. Takže ja tu akože hrajem poprvýkrát. Takže my si pôjdeme teraz asi po tento crafting. Tak, tak. Torčku zoberiem. Aspoň mám 2 torčky a ako môžete vidieť, že používam texture pack, ale nebudem o tom veľa rozprávať. Neviem, ja by som si asi išiel po to tu drevo. Idem po to tu drevo. Tak, neskočím to. Ty vole. Hunger bar. Potrebujem niečo zjesť. Hej, počul som prasetko? Prasetko? Počul som prasetko? Prosím, niekto počujem to prasetko? Prosím, niekto je to prasiatko. Nebuď zomrím. Potrebujem prasetko. Áno. Takže tak. Tak. Aj mi papať. Áno. Prasiatko bolo perfektné, dal mám papať. OK, my máme 3 hapka. Nie je veľmi dobré, ale potrebujeme mi drevo. Takže drevo nás nemôže zabiť. Takže, jak som povedal, to je moje prvé video a možno so mnou tu budú ďalší ľudia, moji kamoši, no. Takže prídu, neprídu, to už asi už nechám na nich, že či sa im to chce so mnou točiť, alebo nechce. Ale všetci vieme, že to neviem, že či to nepôjdu, tak to ja neviem vôbec. Takže keby ste mali záujem o túto IPčku, tak dajte komentár a dajte mi vlastný komentár a chcete, ja vám tú IPčku tam dám. Len potrebujem, lebo neviem, či to mám YouTube tam ju dať, alebo neviem. Už nechám na vás. Creeper vybuchol. Rezidence domeček. Shit, neviem, jak ísť. Shit. To vybuchlo. Hele, prasátko. Idem na ňo. Nie. Pol srdiečka. Dúfam, že tu funguje back. Zabij sa. Teraz už sa nechce zabiť. Páčka. To zoberiem. Skočím tu. Tak. No a vím, že funguje back. Takže to je dobré. Moje XP. To sú moje XPčky. Potrebujem bloky. Hop. Takže neviem vám presne povedať, že aké to dlhé bude to video. Takže asi také 14-15 minút. To práve, že neviem. Yes. Ďalšie nové prasátko. Poď sem. A asi teraz si už spravím drevený krump. Tak.
Tak. A ešte tak. No. To bude teraz najhlavnejšie. Krump a meč. Viete čo? Viete, jak sa spawnujú zombici. No. No ale musím ísť tam dole. Sú tam sliepky. Takže dostaneme papádničko. Aspoň dostaneme nejaký to. Aspoň dostaneme to, čo teraz práve kopím. 2. Dobře. A idem hore. Shit. Tak ja použijem ten kábel. No, a tu už vás nepoužijem. Takže ja by som si tu išiel. To je raj. Prasátka. Hop. Poď sa, prasátko. Ostaň. Áno, to je dobre. Dáš mi mesko. Si dobrý, prasátko. Ale mŕtve. Tak. Takže, komu by sa to náhodou nepáčilo, že zabíjam tie prasátka, tak mi napíšte mi komentár k tomu, keď vám sa chce. No takže, shit, som mal lag. Kvôli tomu, že mám nízke FPS som mal nízke, fakt. 4 FPS alebo koľko. No, konečne. Lagy, 8 FPS, to není dobré. Padni do toho. No, ja som chcel obejiť. Čo? Poďme. Shit. Ja utopím. Takže na chvíľku menšie rušenie. Tak. No. Ja som mal niečo zapnuté, no a to mi robilo internetom, keď to lagovalo. Takže, ja by som to už teraz ukončil. Možno. Keď chcete, tak ja už natočím. Keď ste náhodou chceli, tak ja natočím ďalší diel. No. Takže čus bus, bambus, majte sa.